No, takže dobrý deň, ja vás pekne vítam pri mojom videu. Už som dlho netočil, ani som nevedel vlastne o čom. Takže ja by som vám chcel ukázať elektrocentrálu, ktorú som si kúpil a možno ani tak neukázať, ako skôr niečo o elektrocentrále, no to je blbý názov, povedzme tomu generátor. O tomto generátore niečo povedať. Lebo to rozbalovanie, rezanie krabíc, tie všelijaké nožiky, čo každý tu ukazuje a vyberá tie krabice, potom tam všetko dáva nabok, ukazuje sviečkový kľúč, ukazuje vám návod, ukazuje vám sáčok s nejakými kablikmi. Tak to nech si nechajú pre seba, to nech ukazujú fakt možno, že takým ľuďom, ktorí sú menej inteligentní alebo ktorí naozaj už potrebujú všetko vidieť. Nechajme to tak. Ja by som vám chcel ukázať elektrocentrálu, ktorú som si kúpil a skôr by som chcel povedať, na čo ju chcem používať alebo na čo by ste ju mohli používať vy. O čom to vlastne je tá elektrocentrála alebo ten generátor, aby som sa tak nekoktal. A ohľadom tých všelijakých zasuviek, ovládačov a tých všelijakých prostostí, ktoré sú tam a ktoré vám každý ukazuje, kde sa to ťahá, kde sa to štartuje, kde sa nalíva olej. To si pozrite v návode. To je ku každej elektrocentrále a myslím, že ani to nemusí byť, lebo oni sú tak dosť robené intuitívne, že každý na to trošku rozmýšľajúci človek príde. Skôr by som chcel upraviť pozornosť na to, že na čo vám tá centrála má slúžiť. Či chcete si napájať domácnosť, či to chcete používať na záhrade, či to chcete používať, ja neviem na čo ešte, na svietenie, na rezanie, na nejaké pripojenie nejakých elektrických vecí, ktoré tam budete s tým robiť. Určite nie je na pripojenie zváračky, to vám poviem dopredu. A hlavne také zváračky, ako sú nejaký invertor alebo takáto Magnum, Synergia, lebo proste to nedoporučujú, alebo by ste museli mať veľmi dobrý výkon. Čiže najprv musíte vedieť, aký výkon budete potrebovať. Čiže by ste si mali najprv zrátať tie veci, ktoré máte, vrtačka, brúska a ja neviem čo ešte všetko, svetlo, chladnička, kompresor. A potom, keď si zrátate waty, kilowaty, tak potom si môžete hľadať nejakú elektrocentrálu. A potom záleží hlavne od toho, koľko máte peňazí, aká to má byť suma. A ešte dôležitejšie bude, či chcete obyčajnú elektrocentrálu, či chcete elektrocentrálu z AVR, to znamená, že to AVR vám bude robiť aspoň akú takú čistú sinusoidu, alebo budete chcieť elektrocentrálu už takéto niečo, ako je inverter, digitálna, vlastne ktorá má čistú sinusoidu, kokcem, aby vám na to išli aj nejaké tie jemnejšie prístroje. Ide to hlavne o to, že keď vydáte obyčajnú elektrocentrálu, tak relatívne s tou vám pôjde všetko. Lebo som videl fakt napojený na tom aj dom rodinný a nejaká 3,5 alebo 4 elektrocentrála, ktorá je o polovicu lacnejšia ako toto čudo, to ťahala. A nevidel som, že by im to robilo problém s televízorom, s chladničkou alebo s niečím. Možno mali len také šťastie. Ale skôr by som už potom išiel k tomu, že radšej si kúpte elektrocentrálu z AVR. To znamená, že vám to aspoň trošku bude kopírovať tú čistú sinusoidu. A tým pádom by ste nemuseli prísť o niektoré jemnejšie prístroje, počítače, alebo niektoré indukčné, alebo také niečo. Ak sa mýlim, tak si to nevšimajte, lebo však to rozprávam tiež z brucha. Alebo potom už lepšie je zobrať Synergiu invertor, sa už mýlim, si to mýlim teraz so zvaračou. Lepšie je potom invertor digitálny a ten by už mal byť aj na niečo jemnejšie a nemala by tam byť taká vec, že zapnete si televízor, potom ju zapne na dvore čerpadlo, vám to urobí pokles alebo výkyv prúdu a vám vlastne buď odíde elektrocentrála, alebo vám odíde prístroj, ako je televízor, počítač alebo také niečo. Ale dôležité je hlavne si pozrieť tie waty a keď si to narátate, tak vlastne takú silnú by ste si mali kúpiť, alebo ešte aj aspoň o polovicu silnejšie. Čiže ak si zrátate všetky prístroje, ktoré chcete zapnúť, že budú mať 2000 W, tak si hľadajte aspoň nejakú 2500, 3. Možno, že aj to bude ešte málo,
a možno, že aj to by ešte chcelo viac. Takže to len k tomu toľko. A potom záleží hlavne od toho, že koľko máte asi na to peňazí. Lebo predsa len tie jednoduché centrály sú už dneska lacné. Tá s AVR-kom je o trošku drahšia. Keď začneme na nejaké 2 kW, tak tú obyčajnú kúpite, dá sa povedať, za pomaly 100-150 eur. S AVR-kom kúpite za 220 eur, za 300 a invertor kúpite za možno, že 400-500 2 kW. Ale dá sa kúpiť aj lacnejšie a silnejšia. Čiže toľko by som povedal asi k tomu, že čo tá vlastne centrála je a na čo sa to používa a na čo ju budete mať. Môžete ísť úplne na hulvata, to znamená, že spravíte vidlicu kábel, pripojite to k rodinnému domu, do najbližšej zásuvky. To všetko teraz hovorím o jednofázových centrálach, lebo to je také rozumnejšie ako trojfázové, tomu sa nebudem venovať. Vypnete hlavný istič, čo je úplne najdôležitejšia vec. Vypnúť hlavný prívod do domu, hlavný istič poiskový, prakticky vypnete aj celú skriňu. A až potom, ešte by som zhodil možno aj všetky poisky, a potom by som až pripol tú centrálu. Ono je to na hulvata, ale naozaj som to videl nespočet veľakrát u mnohých, ktorí mi to ukazovali. A šlape im to, aj keď to je sprostosť. Lepšie už urobíte, keď pôjdete aspoň cez ten ATS-kový vypínač, ktorý sa dá prepnúť do manuálny režim a tým pádom, keď si natiahnete tento vypínač, čo vám dá sa povedať aj hociaký elektrikár vie urobiť, pretože to potiahne z jednej fázy. Nie je to žiadna veda, ja ako laik som to úplne v pohode urobil. A keď prepnete tento prepínač sieti, tak v tej zásuvke, do ktorého to budete mať natiahnuté, keď pripojíte centrálu, tak pôjdete len s centrálou. Ako náhle ten prepínač prepnete na domovú sieť, tak pôjdete len z domovej sieti. Keby ste tam chceli vtedy dať elektrocentrálu, tak vlastne tá centrála pôjde, ale nebude vám pchať prúd do domu, keď máte zapnutý tú sieť zo stĺpa a nič sa nestane. Ten vypínač je to také, že aspoň taká záruka toho, že by som nemal niečo vyviesť. Vtedy je dobre, keď možno, že by bolo lepšie, keď si tú centrálu postavíte, natiahnete kabel, natiahnete predĺžovák a vyskúšate si všetko, čo vám na to ide. Je to najjednoduchšie, najlogickejšie a relatívne aj najspravodlivejšie, pretože nič neporušujete a idete toľko, čo vám z toho ide. Ale jasné, ľudia sú pohodlní a ja som pohodlný a prečo by som mal naťahovať milión káblov a skúšať, keď viem to spraviť tak, že viem tu spraviť jednu fázu takú, že tam budem mať toho, čo potrebujem a keď to do toho pustím, tak v tom objekte alebo v tom dome alebo v tej firme relatívne mám elektriku takú, čo potrebujem. Ale na to je zase potom myslieť aj na to lepšie, že aby ste mali tú centrálu aspoň takú výkonovú, nech má fakt aspoň tých možno, že ja by som doporučil aj okolo 4 kW, 4000 W. To by bolo také najideálnejšie. Čiže ja som túto centrálu už odskúšal, nie je to žiadny problém. Ide. Olej si viete naliať všetko sami, tento bok odtrhnete dole, ten kryt, je tam zadka, to úplne každý magor si myslím, že už musí vedieť. Je tam filter, o ktorý sa máte starať, ale to je všetko to, čo si pozrete v návode a ktoré vás bude celé prvé zaujímať. Ja som si vyberal centrálu hlavne preto, ale dosť s tým, že som chcel ten displej. Na tom displeji, ja ho nemám zapnutý, čiže ho vám takto ukážem, na tom displeji aspoň čo to vidíte. Vidím tam, či mám dosť oleja, či mám dosť paliva, vidím tam nejaké ubehnuté hodiny, aspoň si viem pozrieť, kedy môžem už potom meniť ten olej. Vidím tam nejaký výkon, vidím tam aspoň nejaké čísielko, čo mi tam robí, aký prúd. No, nemusí to byť, relatívne by ste prežili aj bez toho, ale je to dobre. A všetky ostatné veci, ktoré sa týkajú uzemnenia a týchto vecí, to už všetko prečítate, to vám povie všetko návod. Dneska máte YouTube, dneska máte všetky možné dostupné informačné siete, takže myslím, že každý si to vie už ohľadom toho dohľadať.
No, tak vlastne ani neviem, čo by som vám k tomu ešte mal povedať. Možno sa dostanem k tomu, že to video natočím ešte raz, alebo natočím ho trošku lepšie, alebo si spravím nejaké poznámky, lebo keď pozerám na tých YouTube kanáloch, tak tam sú už takí trošku skúsenejší tí ľudia, lepšie to tam vedia obkecať, ja koľko razy trepnem nejakú hlúposť, len som nechcel som robiť také video, ako fakt robí 99% to, že rozbaluje krabicu, odbaluje všetky tie šnúrky, pozera tam ten návod, fakt vyťahne sviečkový kľúč, ja keď to vidím, tak hneď sa pozriem do rodného listu, či som naozaj normálny, alebo nie som normálny, lebo mi to prípada také, že ak keby z nás robili debilov, to sa mi stalo, keď som išiel kupovať televízor a v obchode mi predávať začal čítať z toho listka, ktorý tam bol, všetky možné údaje, ktoré tam boli napísané, nič viac mi nepovedal, ja som na to povedal to, že viete čo, som chodil do školy, v nejakej 3., 4. triede som už vedel plynule čítať, čiže ja som to všetko už to prečítal, čo tam je, ja som myslel, že mi poviete o tom niečo viac. Preto som ja chcel k tej centrále tak povedať, že fakt vyberajte podľa toho, koľko vám bude, na čo vám bude slúžiť, na čo vlastne potrebujete. Ja som to skôr kupoval také ako polozábavku, lebo ma to strašne zaujíma. Ale ak to potrebujete na záhradu, ak potrebujete na nejakú vrtačku alebo na nejaké čerpadlo alebo niečo, ziste si, či to má nejaký indukčný motor, či to má nejaké napätie, či tam je, ja neviem, niektoré stroje idú pri štartovaní 2-, 3-násobok, možno že aj 4-násobok. Potom si ziste, či sú citlivé na ten čistý prúd, aby tam išla tá sinusoida pekná, rovná, nech vám to nerobí z prostosti, nech vám to neodíde. Pozrieť si tie vaty, to ešte raz spomeniem, že či vám to bude stačiť, na čo si budete kúpať 4 kW, keď budete robiť možno, že s jednou vrtačkou, ktorá má 600 W a zbytočne vám to bude žrať 1,5 litra, miesto toho, aby vám tá centrála zožrala nejakých pol litra benzínu. Či je hlučná, či nie je hlučná, jasné, tie invertory sú o niečo tichšie. Zas na druhej strane možno tie druhé s AVR-kom, tie centrály, ktoré sú tých všelijakých tých, ja neviem, také holé, tých konštrukciách, tak zase tam určite sa ľahšie dostanete k sviečke, ľahšie sa dostanete k filtru, ľahšie si to pozriete, či sa niečo s ňou deje, či sa niečo s ňou nedieje. Čiže toto je taký trošku kufríkový systém. Ja som aj chcel, aby to bol kufríkový systém a hlavne, aby to bol invertor a aby to bolo také, aby to mne vyhovovalo. Takže asi zbytočne budete písať nejaké dotazy alebo niečo takého, lebo nie som zase na to taký odborník. Niečo s ňou už mám odskúšané, niečo mi už tá elektrocentrála ukázala. Ja som zatiaľ spokojný a uvidíme, čo bude ďalej. No, tak nechajme sa prekvapiť. Takže to by bolo zatiaľ všetko. Ja vás pozdravujem a prajem vám šťastný výber elektrocentrály.